Mená ako Jozef Sousedík, Emil Bojda, Vilém Žukovec, Vladimír Kadeš zrejme väčšine z nás nič nehovoria. Pritom práve oni svojho času posunuli vývoj a dobu dopredu. Osobnosti prvej Československej republiky a ich originálne diela grafického a priemyselného dizajnu prezentuje výstava Hľadanie stratených ciest. Je sprístupnená v galérii Regionart v Prievidzi. Ide o mimoriadnu zbierku, ktorá je svojim druhom a rozsahom jedinou na Slovensku. Zbierka je výsledkom niekoľko desaťročí trvajúcej práce a hľadania zberateľa Jozefa Janiša, ktorý v Prievidzi žije od roku 1978. Na spoluprácu pri realizácii výstavy si prizval zberateľov Jana Bartu a Petra Jakuša. Dobové artefakty pochádzajú z rokov 1920 až 1948. Zberatelia ich nezhromaždili len pre ne samotné, pre ich krásu a technickú vyspelosť, ale hlavne pre akési neskoré vzdanie pocty ľuďom, ktorí ich vytvorili v dobe medzivojnového Československa. Dôvod je prostý. Lebo v škole nás niečo iné učili, čo bola realita. V podstate všetky tieto veci alebo artefakty, ktoré sú tu prezentované, tak i autori už nežijú. No a mnohí potomkovia tých ľudí sa čudujú, že ako to ich otcovia, starí otcovia vôbec stihli. Na výstave sú originálne mapy, autoatlasy, tlačoviny, detské hry, modely, predmety, ktoré súvisia s dobovou dopravou, turistikou a motoristickou tematikou medzivojnového obdobia Československa. Napríklad dvojplatnička Embo od Emila Bojdu, ktorá v podstate on ako Čech prišiel na Slovensko a vystaval túto fabriku elektro a motorka súľov a tak ďalej. To sú veci, na ktoré sa úplne zabudlo a veľmi ma mrzí, že hoci sme mali dejiny dizajnu na škole, tak o tých veciach, ktoré sú tu, sme sa vôbec neučili. A to by trebalo napraviť, čiže ak sem aj ľudia prídu, tak sa niečo aj naučia a to je veľmi podstatné. Z dobových dokumentov sa dozviete napríklad aj to, prečo by život právnika Freja bol hodný akčného filmového scenára hollywoodskej produkcie. Robil vo firme Aero, potom prešiel do firmy Java a Nemcom dokázal schovať pod nosom 8000 motoriek a asi 700 aut rozšrobovaných. Celú vojnu ich vodil za nos zdvojením podvojného účtovníctva, ušetril niekoľko miliónov korún a jeho odmena bola tá, že ho vlastne chceli zatknúť. A on dokázal to, že bol dobrý scout, tak tým komunistom zdrhol a s holým zadkom začínal ako 60-tník v Kanade, kde založil taký fungujúci právny systém, končil ako 80-tník s vyznamenaním od anglickej kráľovnej. Prvá Československá republika bola z technického hľadiska doba novosti a tvorivosti, akéhosi vyzliekania sa s krojov. Po prvej svetovej vojne vznikol prirodzene akýsi vrchol tej priemyselnej revolúcie v produkcii v tom, že každý si mohol doma urobiť akoby malú firmu, malú výrobňu, mohol byť vynálezca. Bolo to prirodzenejšie než v súčasnosti a bolo to dokonca podporované. Bola štátna taká akoby doktrína, že ideme zmeniť spoločnosť k lepšiemu. Novosť sa prejavovala aj v grafickom dizajne, z ktorého sa čerpá dodnes. Tie veci neboli na 3-4 roky a nemali tie povestné kazítka, ale vydržali naozaj 10 ročia slúžiť a mnohé z nich slúžia dodnes. Ja osobne, keďže som priemyselný dizajner, si vážim všetky veci, ktoré sú trvácne a krásne. Tých je tu veľmi veľa. Medzi ne patria bez pochyby stabilné motory. Cirkulár zo zbierky Petra Bartu presvedčil i návštevníkov vernisáže, že dokáže fungovať v pôvodnom stave aj napriek tomu, že má takmer 100 rokov. Stabilné stroje slúžili ako pohon rôznych poľnohospodárskych vecí. Mláťačka, cirkulár samostatne, hoblovací stroj, ale tento bol vyrábaný spolu ako cirkulárom a bolo to vyvážané, preto sa to na našom trhu na Slovensku sme našli jeden jediný kus,
sa to vyvážalo do Indie a do Južnej Ameriky. To bol vývozný artikel v tej dobe. Vystavovatelia nás presvedčili aj o tom, že v galérii možno parkovať i auto. Nie však hociaké, ale Aero 30 z dielne firmy Aero, ktorá vyrábala športové, dopravné i vojenské lietadlá a neskôr zaviedla i výrobu automobilov. To auto je moje teda, ale není vo funkcii ako veterána, ale skôr aj tie ostatné veci. Ja som považoval za práve taký corpus delicti tej doby a tých ľudí, ktorí to robili vlastne. Že dneska je, hovoríme, že naše auto, konkrétne, že naša Kia alebo čo, ale to sú všetko len fatamorgány. Kdežto toto boli naozaj, tí ľudia asi ináč uvažovali. On neuvažoval, že ako predať prístroj v hodnote 400 000 za 1 600 000 eur napríklad, ale ako čo urobiť a to vidieť práve na týchto veciach, že dokázali nádherné veci robiť. Obdobie Prvej republiky bolo bohaté na technický rozvoj a osobnosti s ním spojené. Podľa určitých indexov bola prvá Československá republika na čele rebríčka vyspelosti krajín. Patrilo jej 16. až 18. miesto, dnes je Česká republika na 40. a Slovensko až na 70. mieste. Dnes žijeme teda v dobe a hovoríme si, že máme úplnú slobodu a preto je mi trošku zvláštne, že za tých vyše 20 rokov, 25 rokov sme nedokázali urobiť to, čo dokázali urobiť za 20 rokov vlastne v medzivojnovom období. Vyšplhať sa vlastne na špicu svetovosti, zviditeľniť sa. A ja si myslím, že by sme sa mohli trošku poučiť, ako sa to dá. Vystavené predmety nie sú umelecké diela, ale predmety dennej spotreby. Dizajnerské produkty, ktoré majú tú výhodu, že im rozumie každý. Galéria Regionart regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi ich bude mať vystavené vo svojich priestoroch do 24. apríla tohto roka. A prečo by ich mali Hornonitrania vidieť? No lebo sú Slováci a Slováci musia poznať svoje dejiny, aby sa mohli posunúť ďalej. Ak vás výstava oslovila, určite stojí za to navštíviť RKC osobne. V pondelkovom regióne si môžete pozrieť dokument o základnej umeleckej škole v Handlovej, ktorá v tomto roku oslavuje 60. narodeniny. Prajem vám príjemný zvyšok dňa.